Perší deň domášným volonterom predstavili tradicíjne jedla i narodné oblečivo, a toho týždňa budú predstaveni 5 narody – Rusnáci, Slováci, Maďare, Ukrajinci i Serbi. Predstavitele Volonterskoho centru Vojvodini partnere turističnomu združeniu Ruski kerestur u realizaciji kampu, perše otrimali prezentaciju o Ruskim keresture i Rusnacoh o Srbiji, a potím hosti probovali našo narodne obliečivo. Ruski špivanki volonterom špivali dva špivačky iz divotske špivatske grupi Doma kulturi Ruski Kerestur, a na deskelju zavodiše i za tancovalo čardaš, co za jedan tidzen kampu šitski učašniki dobre zvladali. Mladi učeli varici našo jedla, kapušćanjiki, beljuši, kolbasu s krompljami na tepšički, kolači i šalati, a utim tim im pomohla pedagog Ljubica Radi. Konjicki klub Rusin, porjadni su trudnjik volonterskog kamputa i toho roku joho členi volonteroh povoželi na kočoh povalalje. Včerajší deň bol vyplnený zo zruskú špivánku, poneže toho roku znova u kampu i harmonikaš Ivan Likar z Mikloševcoch a perší i Matej Burčak z Vukovaru, ktorý hraje na tamburky, kotri celý deň rozvešľovali volontéroch.